Tak, pekný deň všetkým, ktorí to pozerajú. Treba tam kliknúť, že... Áno, áno. Poprosím, Jozef, kliknite, že... Tak, pekný deň všetkým, ktorí to pozerajú a verím, že aj tento náš rozhovor, ktorý bude s významným hosťom, bude pre vás zmysluplný a užitočný a nájdete si v ňom v tejto našej spoločnej hodinke niečo, čo vás obohatí. Máme vzácneho hostia, dnes je to Jozef Hašto a otvárame takú sériu rozhovorov o možno, ja to nazývam, že história psychoterapie, no možno je to znešené slovo, takže takú sériu, ktorá sa bude venovať nielen tomu, čo je aktuálne a najnovšie v psychoterapii, ale aj aké to vlastne bolo kedysi v Československu, respektíve na Slovensku a odkiaľ to vlastne ide to naše hnutie a ako sa tá naša komunita psychoterapeutická vytvárala. Takže ešte raz host je Jozef Hašto. Jozef, my moc nepredstavujeme našich hostí, ale budem rád, keď to urobíte stručne, pár slovami možno vy. Čiže ak poviete ľuďom svojimi vlastnými slovami niečo o sebe, ja myslím, že není veľa ľudí, ktorí vás nepoznajú, ale napriek tomu skúste povedať niečo o sebe, tak aby ste sa predstavili, ak by sa náhodou nejaký našli, ktorí vás nepoznajú. Takže som psychiater a psychoterapeut a pracoval som jednak v psychiatrickej liečebni, krajskej psychiatrickej liečebni, teraz už v psychiatrickej nemocnici v Pezinku, potom od roku 82 som bol primárom a neskôr prednostom v Trenčíne. A čo sa týka psychoterapie, tak to sa ťahá ako taká súvislá línia vlastne už od mojich štúdií v Prahe. Takže toľko asi na úvod a ostatné môže vyplynúť z otázok. Hej. No keby chceli ľudia vedieť možno aj o tomto viac, tak ja som tak asi pred rokom čítal knihu rozhovorov s vami. A tam ste to aj tak celkom dobre opisovali, aj tie vaše štúdia v Prahe na lekárskej fakulte, ale možno si nepamätám ja dobre, čím to bolo, že práve psychoterapia, že viem si predstaviť, že áno, medicína, áno, psychiatria, ale že ako ste sa dostali k psychoterapii, lebo to je také, aj na psychiatrov nie vždy tradičné, že rovno psychoterapia. Tak ono to má ako mnoho vecí v našom živote, u mňa korene v detstve. Ja som zažil vlastne na vlastnej koži význam takého blízkeho, harmonického, slobodného, rešpektujúceho vzťahu a neskôr som to reflektoval. Takže v priebehu strednej školy som sa chcel viacej vyznať v sebe, lebo vlastne zažíval som aj problémové vzťahy a v rámci takého seba skúmania som sa dostal k Freudovi, takže všetko, čo bolo dostupné, tak som čítal ako stredoškolák. Pilne som sa učil nemčinu, aby som mohol čítať v originále, lebo mnohé veci chýbali. No a okrem toho Fromm a Dostojevský, to boli takí moji autori, do ktorých som sa rád zahlboval. A nejako už v priebehu tej strednej školy alebo ku koncu štúdia som sa rozhodol, že teda medicína a psychiatria a tým pádom vlastne sa do toho dostane aj ten môj záujem o subjektívne svety ľudí a ich tajomné vzťahy a ako rozmýšľajú, ako sa správajú, aké emócie sú v hre. Takže som študoval v Prahe na lekárskej fakulte a tam som mal také šťastie. Jednak som sa zaujímal teda o prednášky na psychiatrii, aj keď boli voľné a nepovinné a prístupné vlastne pre širšiu verejnosť. A stal som sa takzvaným
pomvedom, to bolo teda taká skrátka, že pomocná vedecká sila ako študent. A tým som si privyrábal, že som robil toho, ináč sa tomu hovorí aj, že fiškusovať aj na psychiatrii. Tak som fiškusoval na psychiatrii a tam som sa účastňoval nejakých výskumných projektov. A tým som sa dostal do kontaktu s docentom Černým, ktorý hodne pracoval s hypnózou a s psychosomatickými pacientami. Takže pri ňom som sa naučil hypnózu. Potom vlastne som sa oboznámil cez doktora Urbana, ktorý tiež mal úväzok na lekárskej fakulte s autogénnym tréningom. Čiže ja keď som končil školu, medicínu, tak už som vedel, ako robiť hypnózu, ako robiť autogénny tréning. A keď som bol na vojne, tak som si to odskúšaval v prípadoch u vojakov, kedy sa mi to javilo ako indikované. Preložil som k tomu takú stručnú knižku z nemčiny. No a potom som sa snažil teda dostať na získať miesto na psychiatrii, to sa mi podarilo v Pezinku. Inak som vďačný otcovi Petra Brajera, ktorý mi to tam nejako spriechodnil, lebo nebolo vôbec ľahké sa dostať na pracoviska, ktoré boli buď v Bratislave, alebo v okolí Bratislavy. No a v roku 1976 sme s Petrom Brajerom a s Janou Štúrovou sme sa dohodli, že si založíme taký privátny sebavzdelávací systém v psychoanalýze a v psychodynamických smeroch, psychoterapeutických. Takže sme sa až do roku 1983 každý mesiac stretávali a vždy niekto z nás, boli sme štyria psychiatri, štyria psychológovia, vždy niekto z nás si pripravil taký poriadne dlhý referát, ktorý sme absolvovali a ktorému sme potom diskutovali. Čiže potom vlastne zase vďaka Jane Štúrovej som sa dostal do komunitného psychodynamického výcviku v Prahe, takzvaný SUR. To je tá skratka SUR, to je Skála Urban Rubež, ktorí boli vedúci tých výcvikových komunít. A ja som sa dostal k Rubešovi, kde pôsobil aj Peter Příhoda. Možno niektorí si na ňo pamätáte, on potom aj glosoval politiku. A po absolvovaní tohoto som ešte absolvoval pomerne rozsiahlu supervíziu tiež u Pražákov, u primára Mrázka, ktorý bol šéfom na paláte. To bolo také významné psychoterapeutické pracovisko pre neurotikov. A neskôr potom som ešte absolvoval kurzy u autogénneho tréningu hypnózy u Kratochvíľa. A ešte neskôr vlastne som mal možnosť absolvovať výcvik v Rogersovskej terapii. A dostal som sa do kontaktu časom Devon Sharom, s ktorým som zaužil zaujímavé také seba skúsenostné veci. Dokonca som získal taký finančný grant, že som to mohol v Heidelbergu absolvovať, akurát cestu som si musel hradiť, čo bolo tých začiatkov dosť teda veľká položka. No a absolvoval som potom vlastne aj stáže u profesora Gerda Rudolfa v Heidelbergu a mal som také šťastie potom, že som nadviazal, to bolo ešte za minulého režimu, kontakt s profesorom Otom Langom, ktorý pôsobil
v Rakúsku a ktorý ma zaujal. Čítal som niektoré jeho práce a kazuistiky a mal som ten najlepší dojem z toho, ako pracuje s katatívne imaginatívnou psychoterapiou a imaginácie ma vždy zaujímali, lebo aj v autogénnom tréningu som pracoval s vyšším stupňom autogénneho tréningu. Takže sme si korešpondovali a nakoniec z toho vznikla taký výcvikový program, ktorý sa odohrával u nás v Trenčíne na byte a viacerí kolegovia a kolegyne mali možnosť absolvovať ten výcvik s Otom Langom a s Inge Langovou, s jeho manželkou, ktorá tiež bola psychoanalytička a KIP terapeutka. Mm-hmm. No, vášeň, je to vášeň tá psychoterapia, celoživotná. Zaujímajú nejaké ďalšie kroky, ktoré sa mi udiali, alebo ktoré mi vyšli, tak ešte za minulého režimu ma zaujala kniha od Leonarda Schlegela, švajčiarskeho psychiatra a psychoanalytika, Základy hlbinej psychológie. On získal od švajčiarskej vlády grant na tento projekt a ja som sa s ním spojil, že či by súhlasil s tým, že to budem prekladať a že by sme to ako sami distribuovali. Aj mnohé tie veci, čo sme spracovávali na tie semináre v rámci tzv. F krúžku, F ako Freud, F krúžok v Bratislave, tak sme vlastne potom šírili alebo dávali k dispozícii ľuďom a ľudia si to potom buď požičiavali, alebo niektorí opisovali. No a Schlegel samozrejme súhlasil s tým, že chápal, aká je situácia u nás, že by to normálne nemohlo výjsť. A neskôr vlastne, keď padla železná opona, tak sme, a keď už začali fungovať aj maily, tak sme dosť husto komunikovali, až sme sa stretli potom vo Švajčiarsku. A to bolo zaujímavé pre mňa poznať to jeho dielo aj jeho samotného, bo on vlastne si dal za úlohu v rámci toho svojho projektu, že zmapuje rôznych psychoanalytických autorov a v čom sa líšia, v čom sa prekrývajú a že potom napíše takú syntézu, kde sa to pokusí nejako dať do nejakého zmysluplného celku. No a vyšlo z toho nakoniec to, že zobral ako základ transakčnú analýzu a do toho vlastne integroval všetky tie psychoanalytické alebo od psychoanalýzy odvodené smery, lebo sa mu zdalo zbytočné, že by hľadal nejakú ďalšiu kostru, lebo toto sa mu javilo ako dobrý taký integratívna kostra. Keď som vlastne cestoval do toho Heidelbergu, tak som nadviazal kontakt aj s profesorom Gerdom Rudolfom, ktorý sa tam stal prednostom psychosomaticko-psychoterapeutickej kliniky. A to bolo zaujímavé vidieť, ako koncipoval vlastne prácu na tej psychosomatickej klinike. Bol úplne otvorený integrácii rôznych psychoterapeutických smerov, ale požadoval ako určitý teoretický základ, aby sa ľudia vedeli navzájom dohovoriť a že čo vlastne robia s pacientami, tak vlastne teoretický základ, ktorý vyžadoval, bola psychoanalýza a tá súčasná, tá moderná, bez toho ulpievania na nejakých dogmách a pričom tie jeho
kolegovia mohli zapájať v práci s pacientami aj najrôznejšie iné psychoterapeutické techniky, ktoré mali zvládnuté. Takže to bolo také otvorené. V podstate je to teda taký koncept hlbinej psychoterapie, ako to neskôr veľmi pekne popísal Wolfgang Böhler, jeho kniha vyšla aj v slovenčine, že ten základ je psychodynamický a pričom je tam taká otvorenosť k používaniu aj techník, ktoré si terapeut osvojil aj z iných smerov. Má tam kapitolu o tanečnej, napríklad v tej knihe má aj kapitolu o tanečnej terapii. V tej knihe hlbinná psychoterapia. To je rôznorodé. Tá pani Fok, myslím sa volá, ktorá je jedna z takých najvýznamnejších možno tých tanc-terapeutiek v Nemecku, tak s ňou som sa zoznámil v Lindau. Nemci tam každý rok robia psychoterapeutické konferencie a mne sa veľmi páčila jej práca, jej workshop, tak si mu pozval na konferenciu, takže raz v Trenčianskych Tepliciach viedla ona taký krásny workshop. Mala teda mimoriadne také pohybové nadanie, že vedela vlastne imitovať rôzne osobnostné typy, že ako chodia, ako sa pohybujú a podobne. No takže to boli potom taký významný ešte smer alebo techniku, s ktorou som sa oboznámil vlastne hneď jej začiatkov, bolo EMDR. Takže som sa snažil, aby moji kolegovia v Trenčine mali možnosť absolvovať tom tréning, takže sa nám podarilo skontaktovať s Helgou Matejs, ktorá robí po svete takéto kurzy a vznikla vlastne potom aj Slovenská spoločnosť pre psychotraumatológiu a EMDR. No a čo sa týka ešte vlastne tej cesty mojej psychoterapii, tak významný pre mňa bol Eugen Manfred Bleuler, psychiatri v Zürichu, ktorí integrovali tiež tie poznatky odvodené od psychoanalýzy do psychiatrie a mali taký veľmi vrelý, dobrý vzťah k pacientom, to je cítiť ako z ich prác. S Manfredom Bleulerom som nebol osobne, ale korešpondovali sme spolu, aj som preložil niektoré vybrané kapitoly z jeho učebnice. Ešte taký významný autor, ktorý ma ovplyvnil v mojej práci, na ktorého som sledoval vlastne od polovičky 70. rokov, bol John Bowlby, vlastne, ktorý prišiel s teóriou vzťahovej väzby a napísal také tri základné monografie k tomu, ale existuje ešte jedna štvrtá, taká menej známa, ktorá bola na tom začiatku. Mňa napadá teraz len také slovo, že ďakujeme, lebo čo iné povedať po týchto Ja som sa dosť snažil, aby takto za komunizmu som si uvedomoval, že psychoterapia je zo strany režimu málo žiadúca alebo až nežiadúca. Mm-hmm. A neviem, či mám pravdu, ale ja som si to vyhodnotil tak, že ten totalitný režim, asi každý má strach zo slobody individua. A dobrá psychoterapia vlastne vždycky vedie k tomu, že sa tomu individu rozšíri priestor slobody. Či už je to v rámci individuálnej psychoterapie alebo dobrej skupinovej psychoterapie, tak
Človek sa zbavuje nejakých nadbytočných zábran, učí sa byť vnímavý voči druhým, chápať druhým a pritom rozširuje aj priestor svojej slobody v správaní v interpersonálnom kontakte. Takže to si myslím, že bola jedna z takých brzd za komunizmu pre vývoj psychoterapie, okrem toho sme boli odrezaní v podstate od toho západného vývoja, takže človek si musel hľadať také individuálne cestičky, ako sa dostať k literatúre a zriedka sa podarilo aj teda nejako osobne s nejakým expertom kontaktovať. Chcem sa spýtať, to ma zaujíma, že ako ste vlastne, lebo ja som tie samizdaty ešte, kým potom nevyšli niektoré, napríklad aj ten Schlegel, ale ja som tie samizdaty ešte čítal v 90. rokoch, keď ešte neboli úplne publikované alebo republikované. A rozmýšľam, že ako ste sa vlastne k tomu dostávali, lebo k tým pôvodným zdrojom, lebo viem si predstaviť, že no, to je náročné. To bolo ťažké, lebo keď som si to chcel, keď som sa dozvedel o nejakej dobrej knihe a chcel som sa k nej dostať a kúpiť si ju, tak proste to bolo tak drahé pre nás pri tom prepočte, že sa to nedalo zvládnuť. Takže podarilo sa mi vybaviť taký kontakt na univerzitnej knižnici, že mi umožnili, aby som si požičiaval z nemeckých kníhkupectiev knižníc, knihy, o ktoré som mal záujem, ale oni to mali iba na prezenčné štúdium. Ale tá pani, s ktorou som komunikoval, tá bola ochotná, dôverovala mi, takže mi to požičiavala vždy na pár dní. A mal som kamaráta, ktorý pracoval v jednom takom veľkom štátnom podniku, kde mali taký veľmi výkonný, kvalitný Xerox. No ale za komunizmu Xeroxy boli chránené, lebo sa báli, že tam nejaké protištátne letáky sa budú produkovať a tak, takže mali tam počítadlo a vždycky si to značili. No ale tento môj kamarát, od útleho detstva sme kamaráti, tak ten povedal, že on si to riskne, že ideme do toho, mal kľúče, tak sme si tam vždy oxerovali knihu, čo sme potrebovali a ja som si to dal zviazať a takto som sa dostával k tej literatúre. Len veľmi zriedka teda som si mohol dovoliť, že nejaký originál kúpiť. V Prahe bolo také kníhkupectvo zahraničnej literatúry aj v Bratislave a také, ale menej zásobené, takže tam na mieste sa niekedy zdalo. Keď som sa chcel dostať k Bleulerovej učebnice psychiatrie, tak to bolo tak šialene drahé, že sa mi podarilo cez jednu kolegyňu, ktorá tiež študovala Prahe, ktorý brat emigroval do západného Nemecka, že vlastne to zaplatila a poslal. Takže takto všelijako sa to dialo takýmito cestičkami. Trochu aj na tenkom ľade, počujem, že ste boli s tým kopírovaním. S tým kopírovaním, áno, tam keby nás chytili, tak zrejme by veľmi pátrali, že či tam aj nejaké iné veci nerobíme a zrejme by nás nejako pokutovali. Jasne. Môžem sa spýtať, vy ste spomenuli mnoho mien aj zo zahraničia, aj z počiatku v Čechách niektoré mená, ale aj tu na Slovensku. Nakoniec ste boli alebo spoluzakladateľ toho kružku psychoanalytického. Ja tak rozmýšľam, že keď uvažujeme, že kto boli tí ako keby učitelia, lebo teraz vlastne ste vymenovali niekoľko a možno, že čím vás tí ľudia tak obohatili, alebo ja neviem, či sa to dá zhrnúť, lebo to je niekoľko desaťročí, ktoré sme prebehli, že čím vás ako možno najviac inšpirovali, ak možno tí úplne pôvodní,
taký niekedy, keď v tých vašich začiatkoch. Čím to bolo, že sa tá psychoterapia potom nielen na začiatku bola vášeň, ale že aj stále ostala tou vášňou? Tie mená tých ľudí, čo som menoval, tak oni boli rôzne osobnosti a rôzne komunikovali. A dá sa povedať, že ťažko by sa mi hľadalo jedného, ktorý ma najviac, no keby som predsa len mal menovať jedného, ktorý ma najviac ovplyvnil, tak to bol asi Otto Lang a Charles Devonshire. To zanechalo ako vo mne hlboké stopy. No a tých, čo som spomínal v tých začiatkoch, Černý, Urban, Mrázek, Príhoda, Rubež, Kratochvíľ, tak každý mali nejakú kvalitu. Napríklad Rubež a Petr Príhoda boli veľmi takí slobodomyselní ľudia, veľmi takí tolerantní a akceptujúci. Absolvoval som aj rôzne iné kurzy s ľuďmi, ktorých som tu nemenovala, pri ktorých som si uvedomil treba, že aha, tak pozor, tak takto nechcem pracovať. Toto mi nesedí, tento štýl nesedí. Keby som ja bol pacient tohto človeka, tak by mi to vadilo. Takže to je niečo, čo hovorím aj kolegom pri školeniach, že aj keď máte smolu na svojich učiteľov, tak proste vyhodnocujte si, že čo sa vám nepáči a čo by ste chceli robiť inak. A ešte ma napadlo, že v tom príbehu som počul takú ako keby vášeň nielen pre psychoterapiu a učenie sa a prax, dajme tomu, ale aj takú tú túžbu odovzdávať alebo zdieľať. Čiže ja neviem, ja teda viem, lebo to ste nespomenuli, že ja som teda pôvodne vycvičený ako koncentratívno-pohybový terapeut a tiež ste priniesli to KPT z toho Lindau. Hej. Že ten prvý kontakt s tou metodou. Hej. Čiže odkiaľ ide tá chuť vlastne prinášať a stále to robíte aj tým vydavateľstvom napríklad aj seminármi. Odkiaľ to ide? Čím to súvisí? To máte pravdu. Snažil som sa, aby sa čo najviac tá psychoterapia uchytila na Slovensku, lebo som si uvedomoval to zaostávanie za Západom. A vlastne keď sa pozriem späť, tak sa mi podarilo etablovať, keď budem trochu neskromný, autogénny tréning, hypnózu na Slovensku, psychodynamickú psychoterapiu, EMDR, katatívne imaginatívnu psychoterapiu, tú spomínanú KPT, teda koncentratívnu pohybovú terapiu a dokonca aj gestalt terapia, kde som nebol ako osobne v tom zaangažovaný, v tom organizačnom, ale dostal som sa k takej mimoriadnej informácii od doktorky Milany Kovaničovej, to je košická psychologička, psychoterapeutka, ktorá ma informovala, že v Londýne existuje nejaký bohatý človek, ktorý zrejme zbohatol na nejakých tedy kompútre, začali sa predávať a kupovať a zrejme na tom zbohatol a zrejme mal sám osobnú skúsenosť, dobrú skúsenosť s gestaltterapiou a že on sa vyjadril v nejakom rozhovore, že by si vedel predstaviť, že pre nejakú zem, ktorá je v područí totalitného režimu, a tak, že ak by že by mohol pomôcť finančne, aby nejakí školitelia prišli do takej zeme. Tak ja som nahovoril Tóna Poláka, to bol môj psychológ, ktorý
ešte pred pádom železnej opony emigroval a nejaký čas uviazol v Rakúsku, že teda mám takýto kontakt a že nech skúsi sa mu ozvať, že či by sa to dalo sprevádzkovať, a on skutočne poskytol peniaze na to, takže sa rozbehol, rozbehla gestalt terapia, výcvik gestalt terapii s kompetentnými gestalt terapeutistami, väčšinou z Británie. Nie. Takže takéto cestičky všelijaké. Čiže je to o tom, že tá túžba po tej kvalitnej psychoterapii a aby to ako keby naši psychológovia, aby sa k tomu dostávali, to viedlo k tomu hľadaniu a vlastne aj potom prepájaniu ľudí zo západu a s našimi kolegami. Hej, no keď vlastne padol totalitný režim, tak ja som mal predstavu, že v rámci psychiatrickej spoločnosti existuje psychoterapeutická sekcia a že v rámci nej, že by sme mohli rozbehnúť školenia so západnými lektormi, ale ukázalo sa, že to nejde, že proste to bolo tak skosnatelý útvar, že sa to nedalo realizovať, tak som navrhol, že v úzkom kruhu kolegov, že by sme mali založiť Slovenskú psychoterapeutickú spoločnosť, aby sme boli nezávislí, lebo už legálne sa to dalo a že vlastne by sme legálne tieto veci mohli robiť a nemuseli by sme čakať na schvaľovanie nejakej komisie psychiatrov, ktorí pričom v tom výbore boli často ľudia, ktorí nemali veľmi dočinenia s psychoterapiou. Takže potom v rámci Slovenskej psychoterapeutickej spoločnosti sa rozbehli viacere takéto projekty. Jasné. Rozmýšľam ešte nad tými napríklad 70. rokmi, že či ste v tom boli sami, alebo či ste mali kontakt s českými kolegami a ako bola tá situácia v Čechách, možno niečom podobná, niečom iná, a ako sme sa vlastne inšpirovali v tom Československu, ako to vtedy bolo? Tak ono je zaujímavé vlastne, že už aj v tých 60. rokoch sme tu mali veľmi šikovných a nadaných psychoterapeutov, ktorí ale žiaľ emigrovali. Mm-hmm. To sa týka napríklad profesora Fedora Freiberga, ktorý Fedor Freiberg sa volá, ktorý urobil potom závratnú kariéru na západe a vlastne založil alebo spolu založil taký odbor, že prenatálna psychológia, uvedomoval si význam vlastne už toho prenatálneho a obdobia rodenia sa po narodení. A ďalší taký zaujímavý človek bol docent Masaryk, ktorý robil, myslím, na Mickiewiczovej, ktorý emigroval do Viedne a on pracoval hodne s hypnozou, ale integroval do tej hypnozy všelijaké prvky, ktoré zvyšovali šance na efektivitu. Takže boli tu ľudia už vlastne pred tými 70. rokmi, 60. rokoch. A zrejme boli také ostrovčeky a psychoterapeuticky zameraných psychologov a psychiatrov, o ktorých nemusíme ani veľmi vedieť a ktorí sa snažili vlastne ako samoukovia pôsobiť. Čo sa týka toho českého prostredia, tak tam vlastne napriek komunizmu existovala psychoanalytická spoločnosť a robili aj cvičné terapie. A ja som sa
pokúsil, teda nie je pokúsil, ale vlastne som si vyjednal stretnutie s Otakarom Kučerom, to bol jeden z psychoanalytikov pražských, ktorý sa venoval tej výcvikovej stránke a debatovali sme o tom vývoji na Slovensku a že vlastne by sme potrebovali niekoho na Slovensku, aby sa rozbehol výcvik psychoterapii. A on už bol starší pán, takže on vylúčil, že by on prišiel, ale že bude rozmýšľať a mal nejaké tipy, že skúsi niekoho nahovoriť, že by sa na niekoľko rokov presťahoval na Slovensko a že by vlastne taký štandardný výcvik tu mohol prebiehať. No ale to sa ukázalo potom... Prosím? Psychoanalýze, hej? Psychoanalýze. A to sa ukázalo neschodné, takže najschodnejšie bolo, že dostať sa do súru, do toho skupinového psychodynamického a vlastne mne sa to podarilo v tom 77. roku a potom, keď som to ukončil v 72., tak už ma angažovali v takej federálnej komunite za vedúceho skupiny a neskôr sme podľa vzoru SUR robili aj výcviky na Slovensku a vo viacerých som bol vlastne tým komunitným vedúcim. Tam sa ešte angažovala aj Jana Štúrová, Honzo Kožnár a spomínali ste Jana Gaburu, tým ma do toho tiež zaangažovali a vtiahli a nahovorili, aby som robil toho vedúceho komunity. Ešte. No nič, tie mená si potom spomeniem. Jasné. Rozmýšľam nad tým psychoanalytickým krúžkom, ktorý bol v Pezinku. Bratislave. Sa stretávali... Nie, my sme sa v Bratislave na súkromných bytoch sme sa stretávali. Aha. A bolo to dosť utajené, pretože vlastne, keď si vezmete, v 77. roku vznikla charta, takže ten režim bol veľmi paranoidný vtedy a keď sa nejaká skupina ľudí na nejakom súkromnom byte stretávala, tak mali tendenciu infiltrovať alebo zisťovať, že teda čo ide. Takže my sme boli takí utajení a mali sme na to, aby vstupovali do toho krúžku len ľudia, ktorým dôverujeme. Jasné. Čiže spomenuli ste pár kolegov, bolo to také veľmi uzavreté, počujem teda, hej? Že tie mená, ktoré padli, alebo bolo to potom nejak otvorené? Asi 8 ľudí 8. bolo v tom začiatku, 4 psychiatri, 4 psychológovia, potom neskôr v tom 82. a 3. roku tam pribudli niektorí kolegovia, ktorí pracovali u mňa na psychiatrickom oddelení v Trenčíne. Jasné. Nakoniec, ak som dobre, ja to chcem tak si ujasniť, že aj tie samizdaty potom súviseli s týmto, tie preklady tej odbornej literatúry súviseli s týmto stretávaním sa tohto krúžku, alebo to išlo paralelne, pomimo a nemá to nič spoločné? Nie, súviselo to s tým a okrem toho niektoré... išli paralelne, že neboli prezentované na tých stretnutiach, keď boli príliš nejako len viacej psychiatricky orientované, jasne. To išlo mimo. Jasne. Ja sa chcem, Ivan, teba spýtať, lebo ty si tak prišiel do praxe koncom 70. rokov a možno, že ako si ty pamätáš na to obdobie a na tú odbornosť v tom období v tej oblasti psychoterapie. Ako si ty s tým bol v kontakte v tom čase? Ja som nastúpil v 79. do praxe. Pomerne rýchlo som zistil, že potrebujem nejaký výcvik
a už som vedel, že existuje tento systém SUR, tak som sa snažil do toho dostať. A ako tak počúvam, tak keď si ty Jozef končil, ja som práve nastúpil, v 82. som vstúpil do Eduarda Urbanovej vetvy toho SUR, ktorý som potom absolvoval 5 rokov, o 5 rokov neskôr, v 87. A ešte si spomínam, nebola v tom čase istým spôsobom nadriadená Jana Štúrová cez ten systém manželský poradne, kde som ja pracoval. Ona pôsobila jeden čas na krajskej manželskej a predmanželskej poradne v Bratislave. Tak ona sa raz veľmi pochválne vyjadrila o tebe. Ty si vtedy práve nastupoval do Trenčína a chodili nejaké samizdaty, už sa to tak vedelo o tom. Ja som o tom počul, aj som niečo dostal do rúk. Pri nejakej príležitosti, keď sme sa stretli na nejakej porade, tak sa Jana veľmi pochválne vyslovila v tom zmysle, že v Trenčíne nastupuje taký mladý, šikovný primár na psychiatriu. Okay. Ale mám jednu doplňujúcu otázku, keď som sa dostal k slovu. Ty si potom hovoril, že ešte aj s Charlesom Devonshireom si mal skúsenosť a niečo si sa nejakým spôsobom sa u neho vzdelával. Ja tiež, to nás tiež spája. On prišiel aj so skupinou ďalších facilitátorov v 88. na jeseň na Slovensku, spravili tu takú týždňovú ochutnávku. A nevedel som o tom, že ty si už s ním, alebo to bolo potom, kedy si ty u neho učil? Ja som sa s ním zoznámil, keď prvý raz bol na Slovensku, a to bolo niekde v Tatrách, alebo kde sa konal taký veľký workshop. No, to to bolo 80. Tam si aj ty bol. No a ja som v zápätí vlastne získal grant, takže som mal možnosť absolvovať výcvik Rogersovej psychoterapii v Heidelbergu, ktorý zaštiťoval a v ktorom fungoval aj Charles. To bolo niekedy v 89. a následných rokoch, hej? Hej. Bola no to bolo, ešte bol komunistický režim, mm-hmm. A keď som dostal vlastne ten grant, tak mali strašne sa ošívali na ministerstve zdravotníctva, že čo to má byť a že to sme sa ešte nestretli, že s takým veľkým grantom, lebo však v Nemecku je drahé to psychoterapické vzdelávanie a tom ten prepočet na naše peniaze vtedajšie bolo hrozné. Takže tak nejako sa ošívali a krútili nad tým hlavami, ale podarilo sa mi spracovať tú úradničku, aby to dala na podpis a dostal som sa tam. No, teraz to už netreba, ale tie peniaze stále treba. A na to vzdelávanie psychoterapii je to taká ako nelacná záležitosť, vzdelávanie psychoterapii, podľa mňa aj pre mnohých mladých kolegov doteraz, napriek tomu, že už to je oveľa asi otvorenejšie aj slobodnejšie. Len taká moja poznámka. No, predstavte si, že vlastne za toho komunizmu a myslím si, že nikto by nemal šancu pri tých príjmoch absolvovať nejaký platený kurz alebo vzdelávanie v psychoterapii. Takže Skála, Urban, Rubeš, neviem, či to bolo aj u Urbana takto, ale u Rubeša to bolo tak, že sme neplatili nič za to, že oni to robili gratis. Lektori. Čiže to u nás to tak bolo. Sme si platili len cestovné a stravné ubytovanie. Tak. To je tak, že anglické slovo na to je, že commitment, že naozaj tí ľudia sú veľmi odhodlaní a takí zaviazaní investovať seba do toho celého. Áno, zrejme mali ten pocit, že vlastne niečo tu chýba v
tom neslobodnom svete a treba tomu pomôcť, aby sa to rozbehlo. Inak zjavne boli, EŠTB bola znepokojená týmito aktivitami. Viem, že mali tendenciu nasadzovať aj do tých komunít nejakých svojich ľudí, alebo ich získať už v priebehu toho výcviku, aby poskytovali nejaké informácie. A jeden prípad sa prevalil, kde ten kolega sa potom hrozne hanbil za to. Pričom to bol taký fajn, že sme ho mali radi, ale teda mal takúto bokovku. Vedeli si dobre vybrať, zdá sa. Tak sa hovorilo, že v každej takej skupine bol jeden konfident. Neviem, či v skupine to asi nie, ale v komunite zrejme sa snažili mať niekoho. Môžem? Ja by som od tej minulosti prešiel plynule k súčasnosti a možno aj k budúcnosti, ale najprv teda k súčasnosti, že keď sa tak spolu rozprávame a vidíte, poznáte aj tú históriu, tie príbehy, aj to, aký stav psychoterapie je na Slovensku teraz, ako o tom uvažujete? Ako vy vnímate stav psychoterapie na Slovensku a možno, čo sa vám zdá, že OK, že funguje, možno, že čo by mohlo byť možno aj inak alebo lepšie. Rozmýšľam nad tými klinickými pracoviskami, lebo nezdá sa mi, že ich je veľa, aj akože vyslovene špecializovaných, aj keď asi psychoterapia sa už robí bežne, ale teda ako to vidíte, že ten stav v súčasnosti? Hej, no keď to porovnám vlastne s tým obdobím, kedy sme ešte žili v totalite, tak bola tam taká väčšia súdržnosť a taká prajnosť ľudí, ktorí mali také podobné zameranie, takže nebola rivalita napríklad medzi psychológmi a psychiatrami. A toto fungovalo v takej svornosti a neskôr vlastne keď sme založili Slovenskú psychoterapeutickú spoločnosť, tak ja som bol asi 9 rokov volený a predsedu potom som už teda poďakoval a vzdal som to, už som nechcel pokračovať, ale v tom období už začali také určité pnutia a niekedy aj určité intrigy cez ministerstvo zdravotníctva. Tak, ale to súviselo aj s osobnostnými nejakými danosťami. Teraz myslím na jedného konkrétneho jedinca, ktorého nechcem menovať. No a tým, že sa etablovali vlastne rôzne smery a osamostatnili z nich, vznikli inštitúty zamerané na ten určitý svoj smer, tak oni si dosť autonómne idú svojimi cestičkami a keď sa nejaké nové veci vynoria, tak sú medzi psychiatrami a psychológmi takí neofilní ľudia, ktorí majú rady novinky nejaké, tak sa zamerajú na niečo nové. No, mne dosť záležalo, kým som fungoval v tých organizačných štruktúrach, mi záležalo na tom, aby tá psychoterapia sa nezvrhla na nejaké šarlatánstvo. A takže sme sa rozhliadali, že ako to koncipovať, aby boli určité požiadavky na to vzdelanie a aby sa minimalizovali nejaké takéto úlety v tej oblasti a aj eticky, aby to fungovalo. Tak cez Otalanga vlastne som sa dostal k rakúskemu zákonu o psychoterapii. Im sa podarilo vlastne cez parlament robiť zákon, to je jediná zem, pokiaľ viem, asi vo svete celkové, kde je zákon na psychoterapiu. A oni tam proste definovali, že čo všetko má človek absolvovať a čím všetkým prejsť, aby
bol certifikovaný psychoterapeut. No a my sme vlastne v podstate prevzali s nejakými minimálnymi zmenami ten ich zákon a etablovali sme to ako požiadavky Slovenskej psychoterapeutskej spoločnosti na psychoterapeutské vzdelávanie. Taká dôležitá súčasť tých požiadaviek je, aby tá metóda, ktorá sa uzná, mala teda nielen koherentnú teóriu a metodiku, ale aj výskum účinnosti. Mm-hmm. Takže tým pádom vlastne odpadli také niektoré úplne nové veci, ktoré ešte nemali splnené obvykle teda tú stránku toho výskumu účinnosti. Mm-hmm. No, my sme sa pokúšali ten zákon presadiť v našom parlamente. Ja už si presne nepamätám, v ktorom to bolo roku. A vtedy to neprešlo o jeden hlas. Takže boli sme z toho smutní a tak sme všetci boli nejaký taký skornutení z toho, že už sme sa ani ďalej v tom neangažovali. Ani neviem teda, či by som našiel vo svojich šanonoch ten zákon, ale bolo to, myslím, celkom dobre. Dobre navrhnuté. Rakúšania si to celkom chvália, aspoň tí, s ktorými som o tom diskutoval, že sa urobil určitý poriadok. No tak my sme sa snažili ten poriadok určitý udržať aspoň v rámci tých požiadaviek. Nakoniec aj kontakty s Európskou asociáciou pre psychoterapiu sú teraz relatívne ako aj čulé. Áno. Asi no, som sekol, ale teda len som tak začal uvažovať. Že... Áno, my sme... Máme zástupcu vlastne, napríklad VAP. S Antým Heretikom a Zdorovú Hrovou sme navštívili vlastne Európsku psychoterapeutickú asociáciu vo Viedni a skôr než sme koncipovali tie požiadavky na psychoterapeutické vzdelávanie a na certifikáty, tak sme to s nimi konzultovali a tie vzťahy sme mali založené veľmi dobre, takže som rád, že to pokračuje v nejakej forme. A kým žijete teraz? Teraz, že nie tak globálne, ale že ak sa bavíme o psychoterapii, asi máte ešte pacientov, neviem, supervidujete, vzdelávania máte. Čím teraz osobne žijete? Možno pokiaľ ide o ten vzťah s psychoterapiou. Možno, že aj iné veci kľudne môžete spomenúť. No, jednak mám určitý veľmi limitovaný počet pacientov, klientov, ktorých vediem. Niektorí sú stredne dlhí alebo dlhodobí, sem tam krátkodobí. A cvičné terapie, supervízie ponúkam, robím kurzy, výklad snov, na tému orientovaná interakcia, hypnóza, autogénny tréning, Jacobsonská, progresívna svalová relaxácia a teraz potom také semináre, ktoré sa týkajú vzťahovej väzby a traumatizácie. Najnovšie chystám taký intenzívny seminár na tému vzťahová väzba, trauma a umenie. A chcem tam na príklade životného príbehu a tvorby Ingmara Bergmana a Franca Kafku a Dostojevského ukázať vlastne, že čo tam všetko môžeme vidieť, z čoho tí autori, z akej životnej skúsenosti čerpali. Takže nenudím sa. Problém je, že dosť mi narastli pedagogické úväzky, jednak v Bratislave na na Vysokej škole Svätej Alžbety, potom na Slovenskej zdravotníckej univerzite a na univerzite v Olomouci, tak
niečo sa snažím trochu obmedziť, lebo dosť mi to rozbíja vlastne také kontinuálne nejaké sústredenie sa na veci, lebo chcem prevádzkovať aj vydavateľstvo F, ktoré je zamerané na publikovanie kníh, ktoré sú zamerané na tú oblasť psychoterapie, psychosomatiky, psychiatrie. Ivanov preklad Rogersa, biografie Rogersa sme vydali a teraz chystáme. Ivan tiež preložil knihu o terapii ľudí, ktorí boli v detstve zanedbávaní. A pričom ten rámec je vzťahová väzba. No, chystáme na vydanie, dúfam, že sa nám to podarí ešte v tomto roku. Američania vydali jednu vynikajúcu knihu, ktorá sa volá, že Umenie a veda krátkodobých psychoterapií, taký praktický sprievodca. A sú tam zaradené vlastne tie psychoterapeutické smery, ktoré majú v krátkodobom settingu potvrdenú efektivitu tými randomizačnými kontrolovanými štúdiami. A k tomu vlastne je taká veľká séria videí, kde môže človek vidieť vlastne kompetentných psychoterapeutov, ako pracujú. Lebo zdá sa mi, že toto by mala byť taká dôležitá súčasť vzdelávania v psychoterapii, že človek by mal vidieť kompetentného psychoterapeuta v akcii, že ako to robí. No a buď má šťastie, že môže byť ako Kolajtung, sprievodca toho skúseného psychoterapeuta, ktorý je dobrý v tom, alebo sa dostaneme k nejakým dobrým videonahrávkam. Takže toto by som rád ešte prístupnil za nedlho. To by bolo super. Ja tak chcem ako keby odporučiť aj, lebo však nie je to akože nová vec, že sa venujete teórii vzťahovej väzby a ja som aj teda asi bol aj na nejakých prednáškach práve k Bergmanovi alebo k Kafkovi, že ste o tom už niekedy v minulosti rozprávali, takže toto budú vyslovene semináre, hej, ktoré sa na to potom podrobnejšie pozrú. Áno. No, tak odporúčam. A ešte jedna vec ma zaujala. Ja teda tú Ruth Kohnovú poznám, tú na tému orientovanú interakciu, ale možno, že na Slovensku to není moc známe. A keď ste už to spomenuli, tak škoda by bolo, aby to len tak zaniklo, že čím to je vlastne možno zaujímavé, alebo ako ste sa vlastne aj k tej Ruth Kohnovej dostali, lebo to není niečo, čo je, možno v Nemecku áno, ale na Slovensku, alebo teda po svete úplne, že známe. Hej, len Ivan, aby nevzniklo nedorozumenie, toto je Ruth Kohnová menovkyňa tej Ruth Kohnovej, ktorú si prekladal. No, takže tá Ruth Kohnová, ktorá vymyslela tú na tému orientovanú interakciu, TOI, tak ona pôvodne sa vyškolila v psychoanalýze a potom nejako ju oslovili humanistické smery psychoterapie, čiže gestalt terapia a Rogersova terapia. Takže vymyslela taký metodický postup skupinovej práce, kde integruje tieto tri smery a je to také veľmi štrukturované a pritom je tam veľa slobody aj v tej skupine. A veľa rešpektu voči každému jedincovi, ktorý sa slobodne rozhoduje, kedy bude mlčať, kedy niečo povie a či povie a sa zapojí do tej témy. No a ukázalo sa, že to má... Ona pôvodne myslela, že to bude skôr mať takú pedagogickú hodnotu. Ukázalo sa ale, že to má terapeutickú hodnotu aj a výborne použiteľné v psychoedukácii ľudí s nejakými duševnými problémami alebo vôbec zdravotnými problémami.
ona niekedy v 70. rokoch napísala o tom knihu, ktorá potom vychádzala v množstvo reedícií, veľké kvantum, neviem, či 15 alebo koľko vydaní, bolo nedávno reedícia znova. A nebolo by zlé, keby to bolo dostupné v slovenčine, ale ten postup je pomerne jednoduchý, štrukturovaný, takže keď ten terapeut chápe tú ideu a tú filozofiu celého toho prístupu, tak nie je problém to využívať. Niečo podobné sa stalo vlastne aj pri výklade snov. Je množstvo psychoterapeutov a v rôznych školách rôzne sa pristupuje k práci so snami. A mňa sny veľmi zaujímali a stále som bádal vlastne, že akou metodikou by to asi najlepšie bolo robiť. Takže postupne od Freuda a jeho následovníkov som a cez Gestalt som sa dostal až k Ullmannovi. To bol, nedávno zomrel, bol to newyorský psychiater a psychoanalytik, ktorý vypracoval navrhol takú novú metodiku práce so snami, ktorá ma veľmi oslovila a ja som ju potom aplikoval vlastne aj pri tých výcvikových skupinách, komunitných stretnutiach, keď boli zamerané na sny u pacientov, ktorých sme mali na dennom stacionári v individuálnej práci s pacientami a robím aj také výcvikové semináre zamerané na ten štýl Ullmannovej práce, ktorá je dosť jedinečná, ale pritom si človek uvedomí, že aké sú tam príbuznosti s nejakými vecami, ktoré už poznáme. Napríklad ten princíp, ktorý poznáme z balintovských skupín, tak vlastne tam je cítiť v tom, ale vôbec nie je známe. A z literatúry, ktorú cituje Ullmann, som sa nedopatral, že by vychádzal alebo poznal balintovskú metodiku. Takže ono je to veľmi taká zaujímavá a dobrodružná cesta tou psychoterapiou. A veľmi zaujímavé sú životné príbehy pacientov a zaujímavý je aj pre terapeuta taký prístup, že vlastne sa vžíva do toho subjektívneho sveta pacienta a že sa akoby cíti, akoby on bol tým pacientom a bol to jeho život a potom je dôležité sa vedieť zase vrátiť k sebe samému, aby človek neuviazol v nejakej role ako herec, keď uviazne. Jasne. Prešla nám tá hodina, co by dúb, ja sa len chcem spýtať, Ivan, najprv, že či máš nejaké otázky, ktoré teba napadajú a mali by byť položené? Nie, už nemám, ďakujem. Nie. No a ja mám možno ešte takú tú poslednú, že taká dvojotázka, jednak, že aké máte priania do budúcnosti a možno, že aj, že o čom sme ešte nerozprávali a možno sme by to mali dodať, alebo spomenúť z toho množstva vecí, o ktorých by sa dalo, teda keď hovoríme o Československu, Slovensku a psychoterapii. Tak prianí a plánov mám pomerne dosť, až sa obávam teda, že či vek a zdravie mi to dovolia realizovať, ale je to pre mňa stále veľmi živá a zaujímavá oblasť a chcem nejako ďalej, kým vládzem, prispievať nejakými vzdelávacími aktivitami, či už kurzami, seminármi, alebo cvičnými terapiami a vydávať tiež
knihy, ktoré sú kvalitné a ktoré môžu kolegom pomôcť, aby ich inšpirovali pri práci s nejakým konkrétnym pacientom. Takže čo som sa nezmienil ešte, tak na jedno meno som si spomenul, Mary Golding a Robert Bob Golding. Veľmi zaujímaví ľudia, ktorí už nežijú, ale oni vlastne to, čo som spomínal pri Leonardovi Schlegelovi, že transakčnú analýzu použil ako taký matrix pre zakomponovanie všetkých možných psychodynamických smerov, tak oni niečo podobné vlastne robili v praxi, že do transakčnej analýzy vlastne zakomponovávali aj to psychoanalytické pozadie a niektoré prvky je vidno, že čerpali aj z gestalt terapie. A je mimoriadne obohacujúce a zaujímavé vidieť na videu prácu Mary Golding a mnohé veci sú pekne popísané aj v knihe, ktorú vydali. Zmena života pomocou terapie novým rozhodnutím. Ja som nadšený, pretože... Ja som nadšený preto, lebo ja si tak uvedomujem, že vlastne aj Schlegela a tú veľkú hrubú transakčnú analýzu, aj Goldingov, čo ste preložili, ináč by tu veľa tej literatúry o transakčnej analýze nebolo. A ja mám teda nejaký asi 3-4 roky výcvik transakčnej analýzy a si uvedomujem, že aké je to obohacujúce a integratívne. Takže to ako naozaj môže byť veľmi dobrý smer pre ľudí, ktorí chcú integrovať rôzne aspekty práce, čo ja viem, aj so superegom, alebo aj s takými tými detskými častiami. A pritom ona sa tiež dosť vyvíja, tá transakčná analýza, že neostáva len v tých 60. rokoch. A ako všetko, tak držím palce, že keď aj z tej pozície tej transakčných analytikov som rád, že vlastne na Slovensku sa niečo deje takto. Dobre, no tak takto môžeme končiť? Môžeme. Lebo ja asi tak trikrát ma napadlo počas toho rozhovoru a raz som to aj povedal, že ďakujeme. A teraz ja to mám tak, že ďakujeme aj za mnohých ľudí, ktorí ste vlastne pomohli na tej ich ceste. No a teraz my dva asi s Ivanom ďakujeme za rozhovor a za čas. Díky. Ja vám ďakujem, že ste ma oslovili a že sme sa mohli podebatovať a pozdravujem tých, čo to budú pozerať. Majte sa krásne. Určite to bude pozerať veľa ľudí a Ivan, ak to zastavíš, tak to zastavíme a my potom to tak zavrieme aj ten Zoom pomaly, ale najprv to zastavíme, to nahrávanie. Ďakujeme tým, ktorí ste to pozerali. Majte sa krásne.